Slovenské včelárstvo je v ohrození nie len čo sa týka klimatických zmien, ale aj z hľadiska nekontrolovateľnému globálnemu obchodu. Tie reality momentálne sú asi také, že v obchodnej sieti nemáme pravý slovenský med. Medy, ktoré sú tam, sú zmesi medov z východu Európy a z Ázie, ktoré nezodpovedajú ani kvalitou, ani výživnou hodnotou slovenskému medu. Na druhej strane ich cena je devastujúca pre producentov na Slovensku, pretože nepokrýva ani ich výrobné náklady. Toto nakoniec v konečnom dôsledku môže ohroziť existenciu komerčne zameraného včelárstva na Slovensku. A to nie je len vec včelárov, pretože včelárstvo a včely nie sú len záležitosť včelárov, ale celej biodiverzity a celej krajinotvorby, ktorá je prepojená zase na turistiku. Čo s týmto mienime urobiť? Európska únia vydala nejaké opatrenia, aby do 2 rokov bolo povinne na etikete uvedené zloženie medov z jednotlivých krajín. Do 4 rokov sa má vytvoriť certifikovaná metodika na odhalenie pravosti medov. Do tej doby musíme niečo podniknúť, aby sme naozaj neodnaučili slovenského zákazníka v obchodnej sieti na chuť slovenského medu. Preto prichádzame s myšlienkou takej značky, ktorá hovorí slovenský med priamo od včelára, alebo v konečnom dôsledku náš med, ktorý bude vysledovateľný tak, že na etikete bude QR kód od vlastnej včelnice včelára a zákazník bude môcť vidieť včelnicu včelára a vystopovať teda konečného producenta toho medu, ktorý on kupuje. Konečným cieľom je tak, aby na etikete bol uvedený producent, vlastný včelár, pod ochrannou známkou slovenský med priamo od včelára. Konečným cieľom je, aby sa pravý slovenský med dostal na pulty obchodov, ale tak, aby bol vysledovateľný jeho producent. Na etikete bude uvedené meno včelára, ochranná známka, slovenský med priamo od včelára a QR kód, ktorý pomocou jednoduchého zariadenia cez mobil dovedie zákazníka až na jeho včelnicu. Samozrejme, náklady s tým spojené, s propagáciou, ktoré práve teraz začína billboardová kampaň ako prvá, vytvorenie databázy, vytvorenie portálu tých producentov a marketing pre verejnosť, to všetko bude nie Slovenský zväz včelárov. Treba poznamenať, že toto nie je zase prístupné pre všetkých, že to nebude voľné. Ten, ktorý to bude chcieť absolvovať, musí si dať skontrolovať kvalitu medov, musí mať minimálne registrovanú medáreň, a musí dostať tú ochrannú známku na základe výsledkov laboratórnych. Či ten jeho med zodpovedá kvalite a podmienkam pre slovenský med, ktoré sú prísnejšie ako v Európskej únii.